Stalo sa vám už niekedy, že ste išli večer spať s pohľadom na nádherné zelené kríky paradajok a o pár dní neskôr ste našli len zoschnuté, čierne a zapáchajúce stonky? Je to nočná mora každého záhradkára. Dnes si rozoberieme tému, ktorá rozhoduje o živote a smrti vašej úrody. Povieme si, cez koľko času a ako často naozaj treba robiť postreky proti fytoftóre. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa už nikdy nebudete hádať, či je ten správny čas zobrať do ruky postrekovač. Tu odhalíme si totiž jedno obrovské tajomstvo, prečo väčšina ľudí strieka v úplne nesprávny moment a vlastne len zbytočne vyhadzuje peniaze. Súhlasíte s tým, že prevencia je lepšia ako záchrana, alebo radšej čakáte na prvé príznaky? Dajte mi vedieť váš názor dolu do komentárov, pretože dnes možno úplne zmeníte svoj pohľad na vec. Skôr než sa pustíme do presného harmonogramu, musíme pochopiť nášho nepriateľa. Fytoftóra, známa aj ako pleseň zemiakova, nie je obyčajná choroba. V skutočnosti to dokonca nie je ani pravá huba, ale organizmus známy ako riasovka, ktorý miluje vlhkosť. Historicky je tento patogén extrémne neslávne známy. Práve on spôsobil veľký hladomor v Írsku v 19. storočí, kedy zničil takmer celú úrodu zemiakov. Tento mikroorganizmus sa šíri pomocou spór, ktoré dokážu cestovať vetrom na dlhé vzdialenosti. Keď spóra pristane na mokrom liste vašej paradajky alebo zemiaku, potrebuje len niekoľko hodín vlhkosti na to, aby vyklíčila a prenikla dovnútra rastliny. Ako náhle je dnu, začne rastlinu doslova požierať zaživa. Začnime úplne od začiatku, teda od prvého preventívneho postreku. Kedy presne by sme mali začať? Pravidlo číslo 1 znie, že musíte zasiahnuť ešte predtým, ako vôbec niečo zlé uvidíte. Prvý postrek by ste mali vykonať približne 2 až 3 týždne po tom, čo vaše priesady vysadíte von do záhrady. Prečo práve vtedy? Rastliny už prekonali prvotný šok z presádzania, dobre sa zakorenili a začínajú aktívne rásť. Predstavte si to tak, ako by ste rytiera obliekali do brnenia ešte predtým, než ho pošlete na boisko. Je obrovským mýtom myslieť si, že postrek slúži len ako liek pre chorú rastlinu. V skutočnosti je to jej ochranný štít. Ak počkáte, kým sa na listoch objavia prvé hnedé flaky, váš boj bude oveľa ťažší, drahší a s neistým výsledkom. Tento prvý krok je kľúčový najmä vtedy, ak viete, že vo vašej oblasti sa pleseň vyskytuje každý rok. Práve v tomto období, zvyčajne koncom júna, sa v pôde začínajú prebúdzať prvé zárodky a vy musíte byť pripravení. Nezabudnite postriekať celú rastlinu, najmä spodné listy, ktoré sú najbližšie k zemi, pretože práve odtiaľ prichádza prvé nebezpečenstvo. Ak tento prvý termín zmeškáte, nechávate brány vašej záhrady úplne neotvorené pre nepriateľa. Počasie je absolútnym vládcom a hlavným šéfom vášho kalendára postrekov. Zabudnite na to, že si do diára zapíšete jeden dátum v mesiaci a máte vystarané. Takto to v prírode nefunguje. Aké počasie fytoftóra najviac miluje? Sú to teplé dni, nasledované chladnejšími nocami a predovšetkým sa na dážď. Ak je vonku suché a horúce leto s teplotami nad 30 stupňov, pleseň sa šíri len veľmi ťažko a vy môžete intervaly medzi postrekmi natiahnuť. Ale čo sa stane, keď prídu letné búrky? Každý silný dážď zmije veľkú časť kontaktnej ochrany z listov. Predstavte si, že držíte nad rastlinou papierový dážnik. Prvý jemný dáždik vydrží, ale poriadna búrka ho zničí. Preto, ak príde obdobie, kedy prší niekoľko dní po sebe, musíte frekvenciu postrekov radikálne zvýšiť. V
V takomto extrémne vlhkom počasí je potrebné rastliny ošetriť každých 7 až 10 dní. Ak prší, nepretržite. Postrek aplikujte hneď, ako listy aspoň trochu oschnú a prestane pršať. Sledovanie predpovede počasia je pre záhradkára dôležitejšie ako večerné správy v televízii. Nikdy nestriekajte tesne pred dažďom, pretože by ste chémiu alebo bioprípravok zbytočne spláchli do zeme. Vždy hľadajte okno v počasí, kedy bude aspoň jeden celý deň sucho, aby sa látka stihla vstrebať alebo zaschnúť na povrchu listov. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo sa deje počas najaktívnejšieho rastu rastliny. V júli rastú paradajky ako bláznivé. Každý deň pribúdajú nové vetvičky, nové kvety a hlavne nové listy. A tu prichádza ten veľký háčik, na ktorý mnohí zabúdajú. Aj keď ste rastlinu poctivo postriekali pred týždňom, všetky tie nové listy, ktoré narástli za posledných 7 dní, nie sú nijako chránené. Sú úplne nahé a zraniteľné. Je to presne, ako keď dieťa rastie z mesiaca na mesiac a starý kabát mu už jednoducho neprekrie ruky a nohy. Preto počas fázy najrýchlejšieho rastu odporúčame udržiavať pravidelný rytmus ošetrovania každých 10 až 14 dní za normálnych okolností. Existujú síce systémové postreky, ktoré vniknú do šťav rastliny a kolujú v nej, ale aj ich účinnosť sa časom a rýchlym rastom znižuje, pretože sa v rastline zriedia. Kontaktné prípravky chránia len to miesto, kam reálne dopadli. Preto, keď striekate, musíte byť dôslední. Nejde len o to, aby ste rastlinu zľahka pokropili zhora. Spóry plesne sa často zachytávajú na spodnej strane listov, kde je väčší tieň a vlhko. Dajte si záležať a prejdite tryskou postrekovača aj zo spodu, aby nová zelená plocha dostala svoju dávku ochrany. V tomto období je dôležitá dôslednosť, nie sila prípravku. Ale čo naozaj skrýva ten moment, keď na listoch zbadáte prvé varovné hnedé škvrny. Vtedy musíte okamžite prepnúť z režimu pohodovej prevencie do režimu núdzovej záchrany. A harmonogram sa v tejto chvíli drasticky mení. Ak zbadáte prvé príznaky infekcie, bežné intervaly idú bokom. Musíte zasiahnuť každých 5 až 7 dní. Je to ako keď hasiči vyrážajú k požiaru. Už nie je čas na prednášky o požiarnej bezpečnosti, treba okamžite hasiť. Prvým krokom pred samotným postrekom musí byť nekompromisné odstránenie všetkých napadnutých listov a stoniek. Zoberte ostré nožnice, infikované časti odstrihnite a dajte ich do vreca na odpad. Nikdy, naozaj nikdy ich neháčte do kompostu. Inak si pleseň roznesiete po celej záhrade. Až po tomto chirurgickom zákroku prichádza na rad liečivý postrek. V tejto fáze už musíte siahnuť po prípravkoch, ktoré majú tzv. Kuratívny, teda liečebný účinok, schopný zastaviť šírenie plesne vo vnútri pletísk. Zvyčajne ide o silnejšie systémové fungicídy. Je tiež veľmi dôležité striedať účinné látky. Ak budete stále dookola používať ten istý prípravok, pleseň si naň vytvorí odolnosť a po čase na ňu už nebude vôbec účinkovať. Váš boj sa stane zbytočným a vy len potlačíte príznaky na pár dní, kým choroba neudrie plnou silou a nezničí všetko, čo ste s láskou vypestovali. Možno si teraz hovoríte, že u vás už 2 týždne nepršalo, tak prečo by ste sa mali obávať vlhkosti a robiť nejaké postreky? Odpoveďou je tichý zabijak, menom ranná rosa a vaše vlastné chyby pri polievaní. Spóry fytoftóry nepotrebujú k životu hlboké kaluže. Stačí im miniatúrna kvapočka vody na liste, ktorá tam vydrží zo pár hodín. Ak bývate blízko lesa, potoka alebo v údolí,
Pravdepodobne máte ráno rastliny mokré, aj keď je sucho. V takom prípade musíte postupovať podľa prísnejšieho harmonogramu a striekať aspoň každých 10 dní. Tu však musíme vyvrátiť jeden obrovský mýtus. Mnoho ľudí polieva paradajky zhora na listy pomocou krhly s rúžicou. To je tá najväčšia chyba, akú môžete urobiť. Týmto spôsobom vlastne vyrábate pre pleseň luxusné kúpalisko. Paradajky sa musia polievať výlučne ku koreňom priamo na zem. Listy by mali zostať suché. Ďalším pravidlom je čas polievania. Polievajte vždy skoro ráno. Ak polejete rastliny ráno, slnko a vietor ich počas dňa rýchlo vysušia. Ak ich však polejete večer, vlhkosť sa bude držať pri rastlinách celú noc, čo je ideálny čas pre klíčenie nebezpečných spôr. Vaše zavlažovacie návyky teda priamo určujú, ako často budete musieť zarábať chémiu do postrekovača. Teraz si poďme urobiť poriadok v tom, aký je rozdiel medzi chemickými a biologickými postrekmi, pretože ich načasovanie sa zásadne líši. Ak sa rozhodnete pre ekologickú cestu a používate bioprípravky na báze medí, mlieka alebo prospešných húb a baktérií, musíte byť oveľa usilovnejší. Tieto prostriedky pôsobia takmer výlučne kontaktne. To znamená, že po každom výdatnejšom daždi ich musíte aplikovať znova. V bežnom počasí ich treba opakovať približne každých 7 dní. Sú ako vitamíny, musíte ich brať pravidelne, aby fungovali. Chemické systémové fungicídy na druhej strane fungujú skôr ako antibiotika. Dokážu sa zdržať v rastline 12 až 14 dní. Tu však prichádza na rad najdôležitejšie pravidlo celého videa, a to je ochranná doba. Ochranná doba je počet dní, ktoré musia uplynúť od momentu postreku do chvíle, kedy môžete plod bezpečne zjesť. Tieto čísla nájdete na obale každého prípravku. Niekedy sú to 3 dni, niekedy 7 a niekedy aj 21 dní. Počas zberu musíte svoj harmonogram postrekov prispôsobiť výlučne tejto ochrannej dobe. Nikdy neriskujte svoje zdravie. Ak paradajky rýchlo dozrievajú a vy musíte striekať, vyberajte si prípravky s ochrannou dobou len 3 dni. Tým zaistíte, že rodine neservirujete na tanier jed namiesto vitamínov. Blížime sa ku koncu leta, noci sa ochladzujú, prichádza august a september. Toto je pre pestovateľov paradajok záverečný súboj. Dni sú síce ešte teplé, ale v noci teplota klesá, čo spôsobuje masívnu kondenzáciu vody na listoch. Presne toto sú podmienky, v ktorých fytoftóra exploduje. Mnoho záhradkárov to v septembri vzdá, prestane striekať a nechá úrodu na pospas osudu. Vy to však robiť nemusíte. Ak prispôsobíte frekvenciu počasiu a udržíte 7-dňový interval s použitím prípravkov s krátkou ochrannou dobou, môžete zbierať plody až do prvých mrazov. Výrazne vám v tomto období pomôže aj tzv. Nultý postrek, ktorým je prúdenie vzduchu. Ku koncu sezóny sa nebojte z kríkov paradajok odstrániť veľkú časť listov. Odstráňte nielen tie spodné, ale aj tie, ktoré zatieňujú dozrievajúce plody a zbytočne zahusťujú stred kríka. Keď dokáže vietor voľne prefúknuť cez vašu rastlinu, ranná rosa zaschne za zlomok času. Tento jednoduchý mechanický zásah funguje ako ten najlepší prírodný fungicid. Čím suchší je vzduch okolo listov, tým menej chemických alebo biologických postrekov budete vo finále potrebovať. Vďaka dobrej cirkulácii vzduchu môžete bezpečne natiahnuť interval postrekov o niekoľko dôležitých dní. Možno vás to prekvapí, ale váš harmonogram obrán a postrekov
začína v podstate už o rok skôr. Ako je to možné? Príčina sa skrýva v zemi pod vašimi nohami. Spóry fytoftóry totiž dokážu bez problémov prezimovať v pôde na zabudnutých zvyškoch rastlín a obzvlášť v zabudnutých zemiakoch, ktoré zostali v hriadke. Predstavte si, že by ste spali v posteli plnej omrviniek a očakávali, že sa tam neobjavia mravce. Ak každý rok sadíte paradajky na to isté miesto, choroba na ne zaútočí oveľa skôr a oveľa agresívnejšie. Budete tak donútení začať s postrekmi už na začiatku júna. Ak ale poctivo dodržiavate striedanie plodín a paradajky presuniete na druhý koniec záhrady, predĺžite si čas pokoja a oddialite prvý nutný postrek o celé týždne. Ďalšou fatálnou chybou je sadiť paradajky do blízkosti zemiakov. Zemiaky sú pre túto pleseň hlavným nosičom a vetrom sa nákaza veľmi ľahko prenesie na vaše krásne kríčky paradajok. Vašim absolútne prvým a najdôležitejším krokom v prevencii teda nie je nákup drahých flakónov s chémiou, ale dôkladné jesenné upratanie záhrady, odstránenie všetkých zvyškov zhnitých rastlín a premyslené plánovanie toho, kam na jar zaboríte svoju motiku. Tak a sme vo finále. Zhrňme si to najdôležitejšie. Neexistuje jeden univerzálny dátum pre každého. Váš kalendár postrekov musí byť živý. Začnite s prvou ochranou preventívne, asi 2 týždne po výsadbe. Počas slnečných dní stačí opakovať procedúru každých 10 až 14 dní, ale ako náhle sa zhorší počasie, začne pršať alebo sa objavia prvé flaky, musíte skrátiť interval na 5 až 7 dní. A pamätajte, ten najlepší a najlacnejší postrek je správne polievanie ku koreňom a odstránenie listov pre dobrý prievan. Kto by to bol povedal, že niekedy stačí obyčajný vietor a nožnice, aby ste prekabátili chémiu však? Ak budete postupovať podľa týchto pravidiel, vaša úroda bude v bezpečí od prvého dňa až do neskorej jesene. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Ak ste sa dnes dozvedeli niečo nové a užitočné, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála a dajte nám palec hore, veľmi nám to pomáha v tvorbe. A teraz by ma zaujímalo, aká je vaša tajná zbraň. Máte nejaký vlastný recept na postrek proti plesniam, ktorý vám funguje? Napíšte nám váš postup dolu do komentárov. Rád si to prečítam a verím, že inšpirujete aj ostatných.